2,5 rokom zachvátil požiar, ktorý ho takmer úplne zničil. Z malého takmer voľným okom viditeľného plamienka vznikli 8-miliónové škody. Technológie, ktoré využívala armáda, sú dostupné aj pre komerčné využitie. Hovoríme o termovízii, unikátnom systéme ochrany pred požiarom. Termovízne kamery využívajú bezpečnostné služby a polícia. Najnovšie nachádzajú uplatnenie aj pri ochrane objektov zvláštneho významu a pri monitorovaní historických pamiatok. Nie je to tak dávno, čo požiar zničil a odstavil časť elektrárne Nováky alebo hrad Krásna Hôrka. V tomto prípade by bola prevencia lacnejšia ako nevyčísliteľné škody spôsobené požiarom. Práve na základe požiaru hradu Krásna Hôrka bol vyvinutý systém, ktorý chráni pred plameňmi. Môže sa použiť na malých budovách, seníkoch, látkach odpadu, ale aj pri veľkých objektoch, ako sú elektrárne či hrady. Systém je univerzálny. Univerzálny v tom zmysle, že objekty sú snímané termografickými kamerami, ktoré identifikujú teplo a ako náhle sa pozorovaný objekt začne správať neštandardne, teplotne, to znamená, že sú presiahnuté niektoré teplotné limity alebo začne akcelerácia teploty veľmi rýchla, tak systém to dokáže rozpoznať veľmi rýchlo ešte v tom počiatočnom stádiu. Kamera dokáže pozorovať objekty od vzdialenosti niekoľkých metrov až do diaľky desiatok kilometrov. Systém je schopný zaregistrovať odhodenú cigaretu, z ktorej by neskôr mohol vzniknúť obrovský požiar. Termovíziu už dlho využíva armáda. Vo veľkom ju nasadili napríklad na hraniciach s Ukrajinou. Používajú ju hasiči na lokalizáciu ohniska. V ostatnom čase si našla uplatnenie aj v komerčnom využití. Systém nočného videnia alebo potom v tých termografických nameranie v medicíne veľmi populárne je zisťovanie tepelných strát na budovách, v rozvádzačoch hľadať nejaké studené spoje na hraniciach so Schengenom sú nasadené.